Čaute, my sa opäť nachádzame v Inchebe a tentokrát vám v rámci backstage-u predstavíme niektorých z účinkujúcich a trošku ich vyspovedáme, ako sa majú, odkiaľ sú a koho z poroty sa napríklad obávajú. Tak poďme pomaly za nimi. Dobrý deň, tak my sa voláme The Mirage. Sme viac menej taká tanečná skupina a dnes predvedieme niečo úplne nové a je to naša premiéra. Budeme tancovať prevedenie Labutieho jazera v takej, mohla by som povedať, že modernej podobe, vzhľadom na to, že je to teda Labutie jazero, klasika, teda balet. On teda, ako môžete vidieť, nemáme špičky a naše klasické teda tie baleriny sú z plastu, že to nie sú také tie tylové. Takže tak. Tento koncept ste si vymysleli sami? Skôr to bolo oslovenie firmy, ktorá vyrába tieto kostýmy. A tak sme sa potom k tomu nejak dostali a vzniklo z toho toto, čo teda uvidíte. Pred kým máte najväčší rešpekt? Najväčší rešpekt teda ja osobne mám pred Jarom Slávikom, keďže je veľmi kritický, ale zase je to fajn, keď je taký kritický, lebo predsa len je to dobre počuť. Takže máme, no ako celkovo všetky máme pred ním trochu stres, ale tak myslím si, že to zvládneme super, takže. A keby sa vám podarí vyhrať, už ste sa bavili, čo by ste urobili s výhrou? Na toto je ťažké odpovedať, ale asi by sme si to určite nejak rozdelili a išli by sme cestovať do sveta sa pozrieť, že čo teda je široko ďaleko a tak. Volám sa Natália Borovská, pochádzam z Košíc, mám 9 rokov a budem vlastne vystupovať s ľudovými piesničkami, vlastne s rusínskymi ľudovými piesničkami. Ako si sa k tomuto dostala? Ty spievaš v nejakom súbore alebo podobne? Áno, na základnej umeleckej škole Vlada Urbana. A vlastne dostala som sa k tomu tak, že vlastne keď som bola malá, tak mi babka spievala uspávanky a mňa to potom vlastne začalo baviť. A keď som mala 5 rokov, tak som prvýkrát vlastne vystupovala na javisku. Máš trému alebo sa tešíš na pódium? Teším sa na pódium veľmi. Ja sa volám Ingrid Vongelová a budem spievať rómsku pieseň Tu Ježiš kamav. Títo všetci ľudia za vami, tí vás prišli iba sprevádzať? Kamarát bude spievať, on bude tiež v súťaži tancovať, kolegyňa tiež bude, čo budete hrať? Babku Jabu bude hrať, no Ježi babu, kvak, no. Tak to. Koho z porodcov sa najviac obávate? To nikoho, to sú ľudia ako aj Janošek Slavik, to je normálna vec. Musí tiež niečo povedať. Bez Slavika to nejde, ten slovenský, československý matále. No, je to pravda, že ho všetci volajú Kat. Neviem, či je na to pravda. Chalani, predstavte sa, kto ste, čo ste. Čauko, ja som Jovinečko, tu mám po mojej lavici Berkyho a my tu natáčame také backstageové zábery, skečiky, hlavne podpora sociálnych médií, takže na TikTok, na Instagram a na YouTube. Vy tu akože s tými ľuďmi niečo robíte, alebo vy tu len priestorovo niečo robíte? Predpokladám, že diváci to môžu vidieť na vašom TikToku, ale keby to mať tak skrátke popísať. Samozrejme, že môžeme robiť, vlastne pracujeme tu so všetkým, čo máme po ruke, pracujeme tu aj so súťažiacimi, čo tu čakajú na svoje vystúpenia, ale ako náhle vlastne opustia tento priestor, tak je tu úplne že vzduchoprázdno, sama to dobre vieš, čiže potom si vlastne robíme vesičky sami, natáčame si videá a vlastne my sa tu tak trošku halúzime, robíme čo chceme v podstate. A sú tí ľudia ochotní? Sú, zatiaľ sme sa nestretli s nikým, kto by má nejaký problém. Samozrejme, že oni sú si určite vedomi toho, že tam budú vystupovať pred veľkou porotou, veľa ľuďmi, takže určite myslím si, že nerobím problém robiť nejaký rozhovor, nejaké video, toto proste mi traja kamera alebo tak, takže sú veľmi ochotní, čo je super. A v rámci televízie, teda Jojky, máte voľnú ruku? Máme dosť voľnú ruku, jediné, čo nemôžeme, je nadávať, takže je to dosť voľné a sám som bol prekvapený, myslím, že budem mať nejaké väčšie väčšie akéby napísané tie hranice a tie mantinely, ale vôbec, takže som veľmi rád. Akože bolo by škoda, keby potom sme zistili naozaj, že tam boli nejaké väčšie mantinely, ale akože tak to bolo odkomunikované, že nie. Je to také diskutabilné, pretože tie skečky, ktorým sa vlastne my venujeme, sú naozaj, že
také, že všakovaké. Je to fakt, že robíme si srandu z veľmi veľa vecí a myslel som si, že tiež tie kritériá budú také akože trošku ráznejšie, ale máme fakt, že voľnú ruku aj jednu aj druhú a úplne, že len nadávať nemôžno. My sme romský folklórny súbor Romano Ilo zo Zvolena pod zaštitou komunitného centra Zvolen. Máte pred niekým z poroty nejaký veľký rešpekt? Nemáme, že by sme mali dákyho vyhradeného človeka. Ten prirodzený rešpekt tam musí byť, jasné. Ideme s niečím na javisko, ideme to ukázať ľuďom, ideme s dákou súťažou, živosťou na to javisko. Takže jasné, že očakávania sú tam, ale... Haló. Jasmina. Dobre, môžete pokračovať. Ale jasné, že očakávame od poroty či kritiku, či možno aj pochvalu, ale ak bude aj tá kritika, tak od tej kritiky si človek musí niečo zobrať, aj to pozitívne. Takže ja som na to súboristov, mládež pripravil deti, takže sú na to pripravení. A viete si predstaviť, čo by ste už urobili s výhrou? Radi by videli deti more, takže sme sa tak rozprávali o tom, že prečo nie ísť k moru napríklad, hej, celý súbor. A určite, čo by decka povedali. Koľko vás je? Je nás okolo 20 členov aktívnych plus ešte, čo sme robili, nejaký ten nábor nových malých detí a také. Čiže my robíme vždycky nejaký ten nábor nových členov do súboru. Čiže vždycky si rozširujeme tých členov v súbore. My už pomaly končíme a v dnešnom dieli ste mali možnosť vidieť rôznych súťažiacich, ich pocity a dokonca aj ich vystúpenia. Ja dúfam, že ste to s nami zase užili a my sa vidíme už pri ďalšom dieli.